Dobrý deň. Dobrý deň. Dovolte, pani riadovateľka, aby som otvoril túto významnú našu udalosť. A prečo? Pretože sme veľmi radi, že popri súkromnom konzervatóriu a súkromnom športovom gymnáziu môžeme už takto verejne spropagovať aj tretiu strednú školu v rámci škôl Pink Harmony, a to je strednú školu scenického výtvarníctva. Prečo teraz? Už máme tretí ročník. Tretí ročník, pretože už sú naše študentky zdatné, jednoducho umelecky sa dať do života. A ako inakšie, ako touto výstavou a verejnou vernisážou. Takže sme veľmi radi s pani zriadovateľkou, že sme tu a že máme takúto hojnú účasť. A samozrejme, držím palce aj do štúdia, aj do života našim študentkám súkromnej strednej školy scenografického výtvarníctva. Teraz vám aj predstavím, aj uvediem, aby zahájila vernisáž ako kurátorka výstavy pani inžinierka architektka Edita Pavúrová, ktorá je riaditeľkou spomínanej školy. Tak poprosím ju o slovo. Milí naši hostia, priaznivci, rodičia, kolegovia, žiaci a blízki, ktorí ste nás prišli podporiť, srdečne vás vítam na našej vernisáži k výstave, ktorú sme nazvali Moderát. Rozhodli sme sa, že tie 3 roky nie sú málo a že máme čo prezentovať, máme sa čím chváliť, máme byť na čo hrdé, hovorím to v ženskom rode, pretože sme taký zatiaľ žensko-dievčanský kolektív. Za tie 3 roky sme zažili veľa tvorivých chvíľ a pri tom, ako sme vyberali práce na túto výstavu, inštalovali, zistili sme, že sme sa veľmi často stretli v tom tvorivom procese s modrou farbou a preto aj ten názov výstavy Modrá. Zároveň ten názov, hoci je jednoduchý, možno pre niektorých zvláštny, tajomný, zároveň ja v ňom cítim takú iskričku nádeje, že v budúcnosti bude trvať žltá, červená, fialová, ďalšie farby alebo úplne iné názvy, ale som presvedčená, že určite nejaká ďalšia výstava bude. Pri tom, ako sme výstavu inštalovali, sme zažili veľmi veľa pekných chvíľok, nielen my, kolegyne, ale aj žiačky. A som veľmi rada, že tým žiačkám sme mohli dať pocit, že môžu byť úspešné a že dokážu niečo, čo má veľkú hodnotu. V tomto priestore, v ktorom sa nachádzame práve teraz, teda väčšina z nás v tejto väčšej miestnosti, sú práce, ktoré sme vybrali tak, aby prezentovali takéto remeslo, ktoré sa naše žiačky učia. Čiže niečo šiť, modelovať kostým, vytvoriť grafiku, iné grafické práce, fotografie, pracovať s tou fotografiou, ale trebárs aj interiérový doplnok. V tej menšej miestnosti, ktorá je za nami a do ktorej sa potom určite neskôr pozriete, sú práce, ktoré skôr inklinujú k tomu výtvarnému umeniu, takému experimentovaniu. A tam práve je veľa tých našich modrých prác, z ktorých sa tiež tešíme, a ten výtvarný proces aj ten remeselný je rovnako dôležitý pre naše žiačky. Tak ako býva zvykom na vernisážach, pozvali sme si spriaznené duše, ktoré nám vernisáž spestria a predstavia nám iné umenia ako výtvarné. Naši kolegovia zo súkromného konzervatória našich všetkých škôl komplexu Pink Harmony, a síce Alica, Adam, Pálko a Frederika. Nech sa páči. Nedá, a ja chcem povedať, že ti Editka gratuluje, lebo naša škola scenického výtvarníctva vlastne historicky prvýkrát otvára takúto výstavu, a keďže ja som klavieristka, tak mne sa to výtvarné umenie všetko ale veľmi páči. Ja sa mám kresliť, neviem ani nič, čiže ja som, dievčence, na vás veľmi hrdá, veľmi pyšná, dúfam, že takáto tradícia bude aspoň každý rok, raz, niekde. A dokonca sme mali toto akoby pokračovanie takej výstavy. Prvýkrát sme sa prezentovali v Európe, ale nie tak ako teraz.